Dovolte mi vás privítať na dnešnom školení. Moje meno je Lukáš Maliniak, som tu za spoločnosť Somi Systems. Pre koho zákon platí? Poprvé sú to prevádzkovateľia základných služieb. Bankovníctvo, doprava, digitálna infraštruktúra. Všetky tieto bezpečnostné incidenty alebo možné bezpečnostné incidenty dokážeme určitým spôsobom ušetriť a presne o tom je zákon o kybernetickej bezpečnosti. Za tento deň bolo hacknutých, nazvime to zneužitých, takmer 82 000 webových stránok. Keď si to pozrieme za tento rok, nemáme ešte ani polku roku, tak je to 35 miliónov webových stránok. Niekde sa prihlásite do nejakej internetovej služby a hackeri tej internetovej službe vykradnú databázy prístupov. Unikne váš e-mail a vaše heslo. Čokoľvek sa stane, neobvykle, čo sa vám nezdá, kontaktujte vášho IT správcu, alebo teda kolegov na IT. V podstate zo zákona u vás vznikne nová pozícia, manažer informačnej bezpečnosti, v podstate to bude človek, ktorý to tu bude kontrolovať, či spĺňate požiadavky zákona, ktorý bude v spolupráci samozrejme so štatutárnym orgánom a hlavne teda s nadriadenými zamestnancami a administrátormi IT vytvárať ten systém bezpečnostný, aby nedochádzalo k týmto bezpečnostným incidentom.